Takže zdravím všetkým, my ktorí ste vás zakoňovali, alebo opačne, a vítam vás u 7. časti na hru Dishonored. A som v takej trošku blbej situácii, pretože... Viete, ak som si to naposledy uložil? No, tak... Tak je to OK. Čakal som, že to bude trošku horšie. Malinko som stlmil zvuk z hry, pretože docela hučala. Ale tak... 2, 4, 9. Ja neviem. To bol len typ. Do prdele. Ja. Dobre. Poďme ďalej. Čakaj, tu niečo. Kde je to prdele tá runa? Aha! Nedobno. Patrne, tu je ďalší valibok. To mi nepovie, že hodím ti sem. Ne, nejde. Hello guys. Chenek is here with another prank. To si ľaškaj môj. Dobre. Čo, môžeme ísť ešte hore. Slagjaw informátor. Yeah. Á, len čakám, že to... Hore nie je prázdne. Logika. Takže oni ho zabili, či jak? Ja, teraz je naša príležitosť. Mám sedmičku, mám. Do prdele. No, choď. Okay. No. Patrničku. A tento by mohli ísť preč. Teda aspoň jeden z nich by mohol ísť dopreč. Ja presne takto. Mám sa na ísť rovna dopreč. Kam išiel? To bolo tesné. Počkaj, tak sa tým pádom teraz môžeme... Nepováž sa mysť. Ty potkan. Opatrní. Čakaj, len ho šupneme niekam, kde ho nemôžu dostať krysy, pretože... Poznáme pána doktora. A poznáme, že tu sú krysy. Hello. Easy. Dobre, poďme ďalej. Pôjdeme ho tam ku kamarátovi. A poďme to tu pekne všetko počourovať. Ne, vodu mu nenapúšťaj. Jako ja chápem, že kúpel je kúpel, ale vodu... Ne, naozaj. Jo, aha, to je, že napíť sa. Prečo by som sa napil? What the fuck? Vyhiluje na to? Prečo by som sa napil? What? Crowley ho z poslední správa. Mám pátrať po stopách. Ha. Kože, ak aspoň vypadal. Jak všetci ostatní. Kongrat.
Podaj sem. Tu rovno mi pekne daj. Máte niečo na čítanie? To sa nudí veľmi. A čo máme tu? A super. Peniaze. Sa hodí. Daj sem liek. Nemôžeme. Počkaj, keď nemôžem henten, tak asi nebudem moc druhý, že? Hehe, nič, pohoda. Au. Ua. Sem sme ich mohli naukladať. Hehe, na to, na také im týnčo. Trošičku. Malinko. A, sorry. Nemôžem, že? Prdele! Tak nemám rád, keď... V hrách nemôžem brať veci. Tu je niekto či nie? Si myslím, že určite. Že to sú ešte šipočky. Ale ja mám taký pocit, že to sú normálne šipočky, ktoré to boli aj predtým. No jasné. Ešte tu je niečo. Načítanie, peňaz. Šipky. Ďalší peňaz. Hoho, opäť minci. Nice. Nice. Čakaj. Tam je niečo. Stále to sú krysy? Ne. Ale je to 20 minci for free. Easy. Easy. Dobre, viete, že poďme hore. Spravím to úplne ináč. Poďme pekne hore. Nepôjdem predsa cez hlavný vchod, keď môžem ísť cez balkón, že áno. Veď toto. Okej. Okay. Koľko ich tu je? By the way, nebudem úplne každého omračovať, pretože toľko šípok fakt nemám. Môžeme ísť do Golden Gate alebo do Palirenskej čtvrti a ja chcem ísť najprv do Palirenskej čtvrti, pretože ideme povedať Slack Joe'ovi o jeho dealinkovi. Toto tu počorujem. Polož to. Korvo, jebe. Upokoj sa. Čakaj, to som ich akože odlákal a oni tam budú teraz stáť 10 rokov, alebo jak to môžem chápať? Nesťažujem si. Attention, Dunwall citizens. This district is now under a mandatory whale oil ban. Je to zakázané používať olej, či čo to je, ten veľaryby tuk. Ó, dve šipky. A počkaj, to boli obyčajné, že? Kam idem? Ja, tu je oni. Slack čo? Jejo, idem do palírenské. Čtvrti. Hello guys. Hey, wait a minute. What just occurred to me? How come it's always me who pay for the whiskeys? Shush up your mouth. You know I can't work out the right number of coin. It's embarrassing. Okay. Kňavočie. Schováme. Mečík. A poďme sa Slick Joe. A on nás dostane nejak do Golden Cat. Nazar. What's this? Information from my missing guy. Let's have a listen. Slackjaw, it's me, Crowley. I'm making this in case I don't make it back. He was right. There is someone wants you dead. Wants to take over the distillery and the whole Bottle Street gang. And you'll never believe who it is, neither. At first I did. That's why it's taken me so long. I wanted to be sure. And what's that? Arden! No! No! Ah!
So Kral is dead. Too bad. He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the golden card, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat brothel. Okay. See that? Slackjaw keeps a bargain. Just as good as them men who run the city. Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again. I could get rid of the Pendletons for you. Quiet-like and without killing them. But you gotta do something for me in return. Okay. The cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients. Including an arts dealer named Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies. Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why. So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers, just like that. You ain't never even gonna touch them. And I promise, I won't kill them, and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is. Oh, okej, okay, my fucking likey, pretože ich netreba zabíjať a myslím si, že to je to, čo my práve potrebujeme. Pretože ja ich nechcem zabíjať a ich chcem potrestať buzerantov za to. Lebo keď ich zabiješ, tak čo z toho máš, vieš? Oni ťa podrazili a ty ich zabiješ? Proste ne. Ty ich pekne potrestáš. A jak ste videli, tak je to ešte horšie ako zabiť. Už u Campbella, čo sme ho pocejchovali, tak... A jak ste mohli vidieť, tak už u Campbella, čo sme ho pocejchovali, tak to bolo oveľa horšie pre ňoho ako smrť. A to hlavne z dôvodu toho, že nikto sa s ním nesmel rozprávať a už vôbec mu pomáhať. Čo znamená, že to je, myslím si, horšie, ako keby ho niekto zabil. Tým niekto myslím ja. Ja ich tam na tom námestí nechám, pretože to fakt sa nejde ich tam vyzabieť. OK, ja sa idem napiť a hneď som späť. No jo, no. Takže. Počkaj, čo to? No ty si nechutná. Ježiš, tu je zase. Thank you, sir. You saved me. How can I thank you? God. I have nothing. Wait, take this. It's the backdoor service key to Bunting's house, the art dealer on the main street. I used to work for him, you know, before the plague. He's let all his servants go, but he's still there, probably hoping he'll be able to sell something from that safe of his. I don't know what he has left, but it's all I have to offer you. Please take it. OK, to sedím. Takže najprv, čo potrebujeme spraviť, tak je ísť k tomu obchodníkovi a... Ja absolútne neviem, koľko nahrávam. Takže ak bude tá časť trošku dlhšia, tak sorry. Ja som si nezapol stopky a tento program neukazuje, koľko nahrávam. Takže si ich rýchlo zapneme. Aj keď už teraz mi asi to je jedno. Dáme ešte tak, neviem, 5-10 minút. Netuším fakt, koľko toto video má. Práve som buchol do mikrofónu. Ja, ne, okej. No. Poďme ďalej. Čakaj, teraz opatrne, pretože tu samozrejme... Čo to je? Je to
Flasha. Čo ti drve? Absolútne to odignoroval. Vysral sa na mňa jak na psa. What? To mi nepovedal, že ma videl. Boha, zase ich je koľko, prosím ťa, mi povedz. Počkaj, koľko máme rún? Toto mi ešte povedz. 4. Srdce. Toto nie je srdce, toto je srdce. Ja tam som nenehal žiadnu runu. Tu je kostený amulet, dokonca 2. A to tak všetko. Je tu strašne veľa. Koľko mám šípiek? 0. Ha. To je docela nepríjemné. 0 šípiek nie je zrovna veľa a... Ty by si mohol ísť sem. No tam sa tvoji buzeranskí kolegovia teraz prídu, že? Ešte hen tam je ďalší. Rozmýšľam, že ak to spravím, ale asi ich nechám tak. Pretože fakt ma nenapadá, že... Jak ich mám rozbiť bez toho, aby ma videli. Teraz by to šlo, kebyže on ide teraz za krabičky. No utekaj, choď. Bol prvý, ešte dvaja. Teraz to už nebude také ťažké. No, ono popravde bude, pretože... Tam stojí ešte jeden typek. Serem na nich. Tam stojí dokonca dvaja. Kolena buzeranské. OK. O ne, hej no. OK, našťastie vyzerá, že mi nič neubrali. Alebo keď ubrali, tak nie moc. Čože povedzme si pravdu, krysy sú dosť nebezpečné stvorenia. Hehe, hlavne keď majú nejaký mor. Také i pliagu a sú agresívne jak... OK, eat the golden cat. Woo! Ježiš. Oblasti ve hre sa posvetí všemožnými trasami, ktoré umožňujú veľké množstvo provedení tvojho úkolu. Na dome ich hľadajú Jimsy, na semi krysy tunely. Do prdele, čo mám s hrdlom zase. Vodne príkopy a skrýše. OK. To je ten obchodník s umnením, 60 metrov, a tam je Golden Cat. Akože to vypadá, ten Golden Cat? Hohoho, docela noble. A ten typek tam hore, prosím ťa, čo? Toho sa poďme zbaviť ako prvého. Jo, ono to pôjde takto, takto, tady to, tu, a tam za ním. To pr... Kur... To... Chcem jeden elixir, pretože fakt nechcem... Ako je mu drbe, prečo je oné v tom... What? Prečo je vo veži jak zlatovláska? Bola zlato... Nechcem sa strapniť, lebo to som už spravil docela veľakrát.
Assassin's Creed. To absolútne nemuselo vychádzať Origins na toto. Máme to Dishonored, to stačí. Ideš, no choď. Zle. O, počkaj, môžeme vidieť dovnútra? No. No. No, je to také. Je to také. Nezrovna... O, otvorené okienko, hej. Okej. Okay. Ja by som sa rád zbavil toho na tej streche. Bože, ja toto absolútne ani trošku nepoznám, takže... Čo som spravil? Čo som to dal? Okej, okay, viete čo, on ide po mne jak... Musíme to zobrať totálne inak. Takže takto, takhle to nepôjde. Kde? Tf? Aha, tam na druhej strane. Okej. Okay. Yes! Got him. Bože, konečne. No, ale... Je to... Božka, teraz sa zapnú a budem v riti. Ja tam už nemôžem ísť. OK, takže predsa ten Dishonored nie je zas... ...pekný výhľad. To som trošku posral. Malinko som to posral. Neviem prečo, ale myslím si to. Som tak sprostý. No a dobre, to si môžem. Bože. Nepovedz mi, že idem celé od začiatku. Prečo? Prečo? Ježiši. Oh, klasika. Mám niečo v myške. Shit, OK. Nešlo mi chýbať myškou. Čo som spravil? Som to použil dvakrát? OK. Vieš, ak to môžeme spraviť rovno, takto, takto, takto. Tentokrát pôjdeš na túto. A už by som sa nechcel odprotiť zrovna tam. Ono ja som chcel použiť osmičku, ale toto. Nech sa tam odprotiť do prdele. Môže bysť tam hovor? Nemôžem. OK, tak pomednú. Do Golden Cat.
Zaujíme. Kámo, že som tu teraz našiel také miesto. Počkaj, ale neidú. To neviem, či chcem zrovna tam pokladať ho. Ale sem ťa drbnem. Si lahni. Nespadneš nikam. Neboj sa. Bude o teba postarané. Anyhow, Morgan insisted to be in the steam room tonight. He's so picky. Custis is easier to manage. Some nights he just waits in the gold room and talks to a girl. It's funny what people will pay for. Okay. Páne, vy tu máte docela veci. Sorry, normálne by som to nerobil, ale viem, že vy by ste ma bonzli. Takže, yeah. Čo je toto? Nákres, mapa. Hej, no. OK. OK. To nebudem potrebovať. Teda ono potrebovať by som to potreboval, ale ne, že by som to nejak využil. Whatever. Ty čo, ja to zavriem pekne. Cítite. Kde to zase prdeli som? Domari. Čo to nevšimáte si ma? Schody. Schody v hrách, to je rebrík a schody v hrách, to je to najhoršie, čo môžete mať. Mi verte. To mi ale kostený amulet niekde. Nejaká ona. Počkaj. What the fuck are you? Okej, vieš čo. Ahoj, štetina. Tu si láhni. Prosím ťa, normálne si láhni na tú posteľ, nech to vypadá, že spíš. Ježiš, ty si drbla. Bože. To mi daj. Tu je to. Ja som si hovoril, že tu niekde ne, počujem runu. Ok, ďalšie peniaze, ďalšie peniaze. Emily? Who are you? Why are you wearing that mask? Corvo? Aha. Corvo, it's you! Ježiš, jak vyhodil jebolý ostrop. They told me you were head chopped off and in the prison dead like mother. That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them. Ježiši, Emily. It's this way. Môžeš počkať? Bože, prečo jej nemôžeš povedať, že nech čaká, že ja tu mám ešte robotu? Ja to len nájdem, ja usarem. Ak sa niečo stane, tak to zopakujem a... By the way, koľko nahrávam?
Myslím, že docela dlho, takže toto bude asi trošku dlhšia epizódka, takže ak sa video páčilo, určite dajte like, ak nie, tak sa budete vždy a choďte plánka do kuta. Ja sa mi ľúčim, nesadite Batmana, hrávajte Pac-mana a čau.